Autor svetoznámych bestsellerov Dan Brown navštívil v polovici januára 2014 Prahu a reč bola aj o slovenských fanúšikoch a slovenských vydaniach jeho kníh. Tie veľmi rád podpísal, niektoré aj s venovaním. Pozdravte mojich čitateľov na Slovensku, ktorí majú tajomstvá rovnako radi ako ja, odkázal autor Da Vinciho kódu, Anielova démonov či najnovšie hitu Inferno peklo. S Danom Brownom sme strávili niekoľko hodín a verte, je to veľmi príjemný, ústretový a vtipný chlapík. Viete, čo sa mu na Prahe najviac páčilo? Čo považuje za najväčšiu záhadu sveta a čo je podľa neho najnebezpečnejšie? Ako relaxuje? Prečo nemá fotenie príliš v láske? Čo hovorí na Toma Hanksa v role Roberta Langdona? A aké zvyky má pri písaní? A vedeli ste, že už ako 5-ročný napísal s pomocou svojej mami knihu Žirafa, prasa a horiace nohavice? Viac zaujímavostí a pikošiek nájdete v článku na bookscafe.sk. Pod videom nájdete link na tento článok. The biggest mystery remains, what happens when we die? When we die, all of our hopes and dreams just disappear? Or is there something beyond that? And unfortunately, there really is only one way to know. And we're all headed there eventually. And I'll see you there. Not too soon. Neuveriteľných 71 tisíc výtlačkov. Toľko sa predalo na Slovensku za prvé 4 mesiace z knihy Inferno peklo a za to si autor svetoznámeho profesora symbológie Roberta Langdona prevzal ocenenie Kniha roka 2013. Odovzdal mu ho šéf predstavenstva vydavateľstva IKAR Andreas Kalfus. Zo sklenenej plastiky uznávaného výtvarníka Martina Augustína bol Dan Brown milo prekvapený a veľmi vďačný. Ďakujem vám aj slovenským čitateľom. Vyzerá to naozaj nádherne, dodal spisovateľ prezerajúci plastiku.